Dobré ráno, ja som pán Studio Games. Ja hrám Planetcraft z neočakávania s mojimi... Uviazol som pod mostom, bude On mal posriečka! Dobre. A ja som zás bezdomovec. New by Inventory Protection. Vôbec, kto nastavil kit inventory? Oni ti ostanú iba niektoré veci. Ja som teraz stratil polku mojho inventáru. Ja som vypil potion New by Inventory Protection. Viete, čo to urobilo? Hodilo mi to mega veľa krompáčov. Nie, to sú moje. Aha. Dobre, dovidenia, Ja čau. tam zakielol vás. Pomoc. A prosím, daj mi. Fuj! Ty si usral! Prosím, daj mi všetky moje veci. Jo. Viete, že my máme tu na takú... Turiti, čo tu je? Čo tu je? Creeper! Mám to srdíčka. Videli ste pavúka niekde? Nie, ale ja som spadol v živote v tejto hre Creepera. A on ma odpadol, tak by mal pol srdiečka, ja sa najem. Počkaj. Ja tam mám torčký meč. Torčký meč. Ide za tebou creeper. Max, ty vieš v tom, že my máme... Ty vieš v tom, že my máme 3 patra. Ja viem. Chodíme veci? Jo, všetky mi ostali. Sundal som toho hráča, ktorý je lepší hráčov prvý serveru. Nikto nám tu ležieť nebude. Jak sypne. Ktorý zabil. On asi sa to trošku preházol. Artur, nemal by si sa toľko môcť tešiť. Videl, ja som stratený! Au. Hej, chalani, vypadli zo mňa. Vy? Ja idem strašne pomôcť. Ukaj, začnem Ja nemám pomáhať. ani meč, Ja ťahím drevo. lebo Max mi ho zobral. No tak Ja som ti ho zobral. Ale chápeš, že mňa zabil creeper. Keď som sa healoval. Mal som... Ja mám pol srdiečka. A vieš, čo sa stalo? Mal som pol srdiečka, healujem sa. Idem ti vyhodiť tie veci a je tam zrazu creeper. Bum, bum, bac. fuj. Nepozor, Max, creepery. Ja to tiež skoro zabil, mne ostalo 5 HP. Kde si? Ja hľadám Maxa, aby mi dal moje veci. To je nejaký debil. Opici, božko. Ide som zdrojeným mečom. Ja som v keli vytratený. Do kelu. Ja som získal kvart. Posrace kozy. Zomrel si? Nie, ja proste, oni sú normálne, oni ťa nezabíjajú. Lenže ja proste vidím z baráku a tam koza sa postaví na posledné 2 nohy. Ja som zlačnem jak hovado. Uberám mi to po... Daj mi to, ja sa z toho najem. Bolo vidieť na videjku. Chalani, kde ste? Ja mám glowstone. Glowstone! To na to hým. Chalani, ťahím glowstone. Ja som zobral tu rybu.
To si mal nechať pre video. A ty musíš si ju dať. Tú rybu. Ja si ju dám, aby to bolo vidieť na videu. Ty. Tlesknem a keď tlesknem a zjavím sa doma. Takže čo, späť už som doma a našiel som tu iba takú paprčičku. Ham, ňam, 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 ňam. Ja mám pol srdiečka. Prečo si myslíš, že ja mám srdiečko? Ja mám pol srdiečka. Motiv. Hej, ja som rád, že vás obidvoch mám vo friendoch. Dobre, už sa mi netočí hlava, ale už mám iba poison na 35 sekúnd. Hej. Inak táto truhla hore na tej knižnici je moja potom. To je moja odpáka, prosím, nelezte mi do nej a neberte mi. Dobre. Chalani, Motiv? dobre, čo je Mortis? Tá Motis. Nechceme žiadny copyright do Bravo Stars. Chalani, ja mám máte niekto crafting tabla? Motis, máš crafting table? Mám ho. Hej chalani, viete čo? Máte radi glowstone? Motiv? Tak ja mám jeden. Chalani, ja mám jeden glowstone! Toto je úspech. Takže s týmto môžeme zakončiť video. Čaute u ďalšieho videa. Nie, má to ešte len 7 minút. Kam dáme glowstone? Hej, vieš čo? Úplne do toho horného poschodia, kde je strecha, tak tam nechodíte. Tak spoď so mnou. Počkaj. Ja si robím izbu. Ty vole, ja som sa zlakol, že mi to ubere jedno srdiečko. Hej chalani, tam kde hej Oskar, tam kde si mi dal tú pufferfišku a tvoje veci, tak tam si teraz dávam moje veci a neberte mi tam prosím ťa ty veci kvôli tomu. Počkaj, lebo ja mám pol srdiečka a potrebujem sa dohealovať, tak to idem urobiť. Som dead. Niekto nie u nás doma. Kto? Nejaký týpek, ale iný. Tak idem zabiť Šmejda. Ja mám polku srdiečka. Ja mám plné. Viete. To ja som... Ona ho zobral jukebox. Bože, blbec jeden. Jukebox je vzácný, že? Nie, tam je. Jukebox. Jukebox je vzácný. Mega.
Na vykraftenie potrebuješ jeden diamant. Ja si tam do spálne. To není blok. Počkaj. Ja idem Ja idem robiť takové Bude mať aj kobol. Ja mám stack a 26. A kde mu to si? Kde si? Pod zemi. Chalani, ja to tam osvetlím. Ale ide, lebo ja mám iba jeden glowstone. Kde si? Som tam. Hej, chalani, ja to zatiaľ neupravujem. Idem podlahu upravenú. Tuto. Keby to bola cedulka, pozor. A to vieš, čo to je? Nech zaplatí. Musíme to stejne dať z dreva. Dobre. Tady z dreva nie, to bude z koblu, nie? Nie, protože máme už problémy, vieš? Videl, ja z toho robím tú podlahu. Kvôli tomu už ste to načali hen tak. Kúkaj. Čo? Čau ľudia, už som späť. Jako Dragon moc teda nemáme. Zásobu. 12 minút natáčam. 10 minút má mať. To je pravda. OK. Takže pre toto video by to mohol byť aj konec. Dokiaľ. Takže sa s vami lúčim a pre ďalší diel čau.